Hello, it's me. Te da buongiorno, buonasera, buonanotte, italianski bitevkovi, bitevka, Vittorio Veneto, už som to prečítal správne, aby ma složne zabil dodatočne, čo som furt to volal Vento, ale to je Veneto. Základná a charakteristika und štatistika 381 mm kanones. Má to 12 000 na AP damage na tej citadele, 12 500 je na sapkovej citadele. Trup vylepšený 64 800 HPčiek, dostal 18,1. Chce chcípnout jako první. Rýchlosť 30 uzlí a do toho celého samozrejme akože pohyblivý a pojazdný smoučiček. Poviem vám to takto. Takéto video, ako aktuálne uvidíte, som v živote nerobil. Neviem, či to mám ešte nejako ďalej komentovať, lebo to, čo uvidíte, je niečo, čo... no, uvidíte. Každopádne, pripomínam hneď zo štartu dve veci. Ja som zabudol doplniť v minulom videu, to hodinovom, že Francesco Caracciolo dostane dlhší reload z 30 sekúnd na 34, Vittorio Veneto má základný reload 33 a bude posunutý až na 34, to znamená sekundu navyše vo vydaní a Lepanto, ktorý vidíte v zase solo videjku, ten bude mať z 35 na 37 a odnes sa to už dá streamovať a komentovať, takže budete to vidieť od 5 do 9 aj na streamoch. 10 bohužiaľ stále nie, je nový event, máme o ňom úplne všetky informácie. Podliehajú NDA, takže zase vám nemôžem povedať ani hovno okolo toho. Každopádne, za chvíľu to video už by to malo vyjsť na nejakom blogu alebo niečo. Dostali sme to ako dokumentos zaheslovaný. Takže my ho síce vidíme, aj sa k nemu dostaneme, heslo máme, ale vám ho ukázať nemôžem, pretože to by Wargaming zase robil bu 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 bu. A potom by som dostal cez bu bu bu. A ja, ešte pre istotu, aby toho nebolo málo. No, nič, budeme sa venovať samotnej hre možno trošku. Vittorio Veneto, to je ako kopia Romy, pokiaľ si to všimnete, tak tá lodička je akože Roma 2, bez toho šialeného boileru, to znamená bez tej Kobayashi kamufláže, Kobayashi Maru. Tu už som rovno dal APčka, poučený z Karčolia, či čo to je za strana na sedmičke, Karačolio, že ako pôjdeme apkami, spod to má 12 niečo, takže tam to fungovanie bolo také, že hovorím si, aha, pál mi tam Wukong, Burozai, niekde tam bolo Zao. Hovorím, skúsime tam tých chlapcov trošku akože vybuchať a ponaháňať a dobuchať a neviem čo, a hlavne som nespotnutý. Tie smoky, teraz si ho dávam. Teraz sa môžete pozrieť na tú srandu. Ja som smoku v plnej rýchlosti, som zasmoučený a veľký problém je v tom, že ako náhle vystrelíte zo smoku, tak ste spotnutí. A hneď takto z úvodu vám musím povedať, že veľce veľká špaténka, pretože vy máte 381 mm delá. To znamená, spot po výstrele zo smoku je väčší ako 15 km. Samozrejme, tie lode sú pod 15 a vidia ma, majú na mňa dohľad, takže toľko smoke. Takže moja prvotná myšlienka, že zabijem niekoho bez toho, aby ma bolo vidno, je ako hneď nevyšla. Hneď takto na úvod hovorím si, fajn, je to milé. Tu som si myslel, že trafím Wukonga, kým zájde za skalu, tak nič. A hovorím, fajn. Je to také, akože... hrali sme s Peťom, hovorím, počkaj, to ešte... Hral som 5-7, mal som tieto dni trošku z tej starosti, akože rodinného charakteru, nie príjemného, zdravotného. Môj tatík 85 ročný mal nejaké zdravotné problémy, takže to som trebal riešiť, tak to bolo také akože rozbehaný, rozlietaný. Do toho daňová kontrola, všetky kraviny, takže ako fakt obdobie hektické. Do toho tá šima na boku a hovorím si, fajn, Peťo, že to je výborné, už mám 20 000. A peček. Od na ľavo hore je to vidno. Peťo zožeral torpeda a hovorím, no, nezačíname úplne najlepšie, tak som zapol tie sapy. Hovorím, teraz to príde. Dojde Šima a dostane počuni.
Hovorím, to, čo nešlo na low tieroch, pôjde na top tieroch, alebo minimálne osmička medzi desinami. Už to proste musí fungovať, nevskej 10, hovorím, poď sem. Len poď sem, jak povie Miňo povedal poď sem, tak poď sem. A dívej sa. Jej, zúrivé náboje. Brr. 12 000 na 3, hovorím, no, je to tam. Hovorím, aha, už sa to zlepšuje. Už tá nálada stúpa, hovorím, to bude ono, teraz to príde a bude to fajn. Počkaj, tým sme začali, ja skúsim toto video ako fakt nenaťahovať, už len z toho titulu, že to video predtým má hodinu na tie tri lode, vrátane to výciku. Hovorím, máme tam sapi, to je Wukong. He's mine and that's for sure, a dávaj na to. Nie, on sa vytočil, prečo mi to robí, veď to nemôže, to bolo moje, a Peťo mi hovorí v tom Vladivostoku, ja ti ho nechám, vieš to, doklepni si ho. Hovorím, dobre, počkaj, 13 sekúnd prebijem. Hovorím, bude dobre. And Dragon Angel 82, ako, to je celkom taký krásny nápišťok, Dragon Angel, hovorím, niekto po ňom vystrelil, to je ten Kremlin, to je sedlák. Dívej. A netrafil ho, hovorím, aha, okej, okay, tak si ho zoberiem. Tam sa mi otočí, hovorím, nič, easy. Easy shot, easy kill. Jednu sápko ho šnám trafi, ne? La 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 la. La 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 la. Hovorím si, what the fuck? Alebo klasické známe z hodinou videa, okej. Okay. OK. Výborne. Takže vlastne sapi in the pitch. Dobre. V pohode. Ono to pôjde. Teraz som si dal smog, aby ma nebolo vidno cez to Šimu, lebo ten Nevský proste zúrivý. Chcel mi robiť zle. Hovorím, sedlak jeden hnusný, ruský. Ja ti dám mi to zle robiť. Hovorím, musím sa vytočiť na opačnú stranu, pretože tá Šima mi to pošlo torpeda a nepôjdem do nich pušovať. Je tam Wukong s tými hlbiňákmi debilnými, je tam Nevský, do toho je tam čip. Čo to tam bolo? Dva Jean Barty. A do toho Šima hovorím, ja tam nevlezem proste, čo som samo vrah. Takto sa trošku vyotáčame, toto trošku zrýchlim, pozri sa. A hovorím si, Wukong, pod to zadné delo, ten je môj, už konečne. Tým zadným delom však nemôžeš netrafiť tu loďčak, jeden sap, tam stačí, len dopadni už. 3, 2, 1. Jaj. Myslíte, že je mŕtvej? No, že by že asi jo, no, tak tentokrát áno. Hovorím, fajn, je môj. Ideme ďalej. Trvalo to síce dlhšie, ako pôvodne bolo naplánované, ale ako kilíček sme si dali. Hovorím, počkaj, idem to tu vyriešiť, ja sa otočím. Peťo mi hovorí, neles tam, je tam Šima, vráť sa naspäť. Ja mu hovorím, serem ti na celú Šimu, proste, ako, this is the test. A ideme. Jean Bart. Sapi. Poď môj. A žer. Jean Bart sa mierne otočil doľava a trafil ho jeden. Tak si hovorím, no, škoda. Bolo to by príjemnejšie. Nebudem vám klamať. Určite by bolo príjemnejšie mu tam narvať jednu krásnu a peknú masívnu mordu. Nevydalo. Tu si hovorím, tam pôjde Jean Bartik, sa prejde, Peťo mi hovorí, fakt vypadne odtiaľ, je tam Šima, hovorím, vydrž, už nesvietím. Šima niekam zalezla, jeden Jean Bart tam, druhý Jean Bart tam je Nevský. Toto neprehodím, neprestrelím, hovorím, aaaaaa, poďme doprava. Ja to obehnem normálne, hovorím, a poď sa, to je tá Šima. Next level, Cloido. Clodio, to je, ako, next level je aj táto loď. Tak. Normálne hovorím, priblížim sa, nenápadne, na to ma spotlo to lietadlo z Lexingtonu, hovorím, tak už to nebude veľmi nenápadne, ale priblížiť sa priblížim. Normálne ich tu idem zrektiť, zhmoždiť a masívne poškodiť, pretože ako treba, ja keď skúšam lode, tak ideme úplne na doraz na limit toho, čo tá lode dokáže spraviť a nedokáže spraviť. Tu mi Šima dala torpeda, hovorím si, easy dodge. To hovorím, tu ste všetci mŕtvi, chcipnete a Šima a títo a te sapi. A ako 2,5. Hovorím, dobre, tak nič. Jean Bart dostal flooding z lietadlovky. Jean Bart to skúsil na moju čumáček, samozrejme to je práve to, čo som vysvetloval
na konci minulého videa, ako náhle máte delička s malou rážou a strieľate tam, kde strieľať nemáte, tak si môžete akurát tak natrubiť alebo natrieť nutelu na chleba, ale každopádne určite nestrelíte citadelu ani ten damage. To mi žambartík sa snaží tretíkrát jebnúť na, proste na citadelu, hovorím si, kámo, poď sem, easy, to sú sapy, kámo, ham, easy, pozri sa na to. To je proste úplná pohodička, lahodička, 27 000 a 2 kg. Je to fajn? Je to fajn, tu som si hodil smoučík, hovorím, neviem, kde ešte má. Aby ma nebolo vidno, hovorím, tu sa prejdem a využijem taký ten normálne taktický pohyb po mape, že sa niky piky v smouku, nikto o mne netuší, pretože smouku ťa odhalí, pokiaľ nestrláš, pokiaľ nevystrelíš, tak v smouku ťa odhalí len hydroradar, alebo prípadne na ten permaspot 2-kilometrový, keď niekto nemá modul na 3-kilometrový permaspot. Tak si hovorím, tu si počkám, so 100% výstrelom smoučík je dobrý dlhý. Poď sa, ak sa krásne dostávam nenápadne do broadside a tie ľudia netušia, oni nevedia. Oni proste normálne nič netušia, čo hovorím, Šima, počkaj! Neviem, tá je moja. Tá je moja, pozri sa, hovorím, kámo, to je výmaz, easy. A, že, čože? Hovorím, dobre, ďakujem pekne. Tak na toto som sa akože spotol. Smoke mi skončil, hovorím, tak to je iný next level. Skúsme tie sekundárky. Tak sme ho trafili jedným nadom. Hovorím, fajn. To je celkom príjemný počin, toto, zasa raz. Viem, prečo mi to tá hra proste robí. Ja sa tu snažím o zlom krky. To sú výrazy slovenské. Inak ako spodľa mňa, keď Češi budú kúkať toto video, ten budú chápať normálne, ale snažím sa tu normálne bojovať, čo mi sily stačia, rozumieš, ja tu krvácam a zas mi tu niekto robil, zas ten Nevsky. Typek sa volá You Feel Me, akože cítiš ma? Neviem, či to myslí kvôli tomu, že sa nerad umýva. Ja si hovorím, ja mám sapy, I have a SAP ammunition, a bitch. A teraz díve na to, že easy, 3 kilo, 30 000 damage. Tak, hovorím si. Proste táto situácia a táto hra je proste v mojej režii jednoznačne. Len musím nejako vyzrieť na tú Šimu, lebo tá Šima ma tu fakt zničí a zhmoždí. Ja to dať nechcem. Ja som tu na ničenie a hmoždenie, som tu ja, nikto iný. A zájenko pekne, broadside, hovorím za okámo, nečakáš na to, poď. Nečakal si ten super masívny výstrel s sapovou muníciou. A že zao povedalo, že čo si po mne vystrelil, kámo, že to si mi chcel lagoškreť. Hovorím si, zao broadside. A že zásah proti torpedovej obšivky, že srandu si zo mňa robíš. Do toho sa začala hýbať tá Šima. Zao není vidno, Šima pokuš číslo 2, Šima sa odspotila. Hovorím, prúser nad prúser, veľce špatné, musím bojovať, počkaj, hovorím, tuto vidím jeden úžasný kill, masívnym sapovým poškodením a hovorím, je to moje. 37 000 čtvrtý kill, na pohodičku. Hovorím, zadné delo dozá, hovorím, chlapci, tu vás natrhám, jak na Frankfurte, normálne budete jak strapačky natrhaní, komplet všetci. Tak Zao si povedalo, že ne, tu si zazdáme jeden dodging. Takže tak nejak to robí Juro v tých videách, ja na to nemám zvuky, tak robím ústami, pardon. Zao, ďalší výstrel, sapová munícia, letí na Zao, hovorím si, križník vyuhľovaný, sapka najlepšie, aha. Hovorím, konečne tie sapy spravili, čo mali. Hovorím, o, tak takto nejak to vyzerá. Zadné deličko, zajíčko je moje. Zajíček, ham. Urobíme tatinkovi, ham. Aha. Jakože, tak neurobíme tatinkovi, ham. To bol môj kraken. Jako? Hovorím, to čo je za bordel. Ja chcem krakena, daj mi krakena. Hovorím, zao je moje proste. Zao si proste vyžerem. Teda zabijem, doklepnem. To je moje. Na to vidím, jak spoza mňa letí na to Zao z Kremla. Pozri sa. Pozri sa na to.
Ja som ho normálne trafil jedným granátom, ostali mu 4 kila a ten Kremlin ho trafil tiež jedným granátom a ten ho doklepol. Hovorím, to bol môj kraken. Jako ono v testovací lodi síce není vidno úspechy, ale ako do 5 narátať vieme všetci. Hovorím, musím zabiť Čimu. Proste kraken byť musí, hovorím aj za cenu tých torped, hovorím, daj sem krakena. Tak prvé, jak zadne delo, akože 0,0 bodov, výstrel veškerý žiadny, hovorím, pod to predne delo, hovorím, ty si moja nádej, posledná nádej žijúca, kraken! Release the kraken! Easy! Chlapci a devčatá, takto sa strieľajú krakeny. Krásnych 56 000 damage a 5 kg. Ideálna sapová munícia na vyžieranie akéhokoľvek zničeného a zhmoženého nepriateľa, ktorého vy ste neschopní normálne zabiť a doklepnúť, pretože tie lode sú taká strašná stračka, že minimálne na toto som našiel konečne pozíciu a spôsob, ako s týmito loďkami hrať. Tá hra sa samozrejme skončila už len takýmto rýchlym dojazdom, pretože tu už sa nič neudialo. Keby ste čakali ešte aj 6. kill, bohužiaľ, enomácky Lexington proste tušil, čo sa deje. On normálne tušil, akým spôsobom to dopadne. Takže enomácky Lexington si normálne zobral nohy na pleci a normálne niekam utiekol. A my už sme ho neboli schopní, bohužiaľ, spotnúť. Takže ja to zoberiem velice jednoduchým a krásnym spôsobom. Počkaj, ja si musím nájsť ten správny screenshot, aby ste ho videli. Pretože dopadli sme takto. Pardon, to bola iná hra. To bola hra, kde bola damage. Náme hru, kde bol len kraken, dobre? Takže, toto je to video. Takže takto. Vittorio Veneto, easy kraken builder, maker, damager. Takže keď si dáte na budúce nejaký nick invader, defender, sniper a podobne, tak musíte mať Veneto, aby ste vyžerali pekne krakena za 50 000. Ste prvý v tabulke, všetkých môžete mnome, všetci teraz môžete smiať všetkým, že každý, kto nemá kill, je proste lama. Nehovorím o Peťovi, ktorý nemá kill, vôbec som na ňo nemeril, lebo je to lama, alebo nemá kill. Každopádne pekné damage, tam boli krásne, ako masívne, ako lodičia, pardon, to je zase niečo iné. Tuto sme, dobre. Takto. Ja nemám k tomu čo povedať. Všetko. Musíte si predstaviť koniec filmu. Musíte sa normálne hneď teraz na internete si chodte pozrieť koniec filmu X-meni Apokalypsa a vo chvíli, keď zabíjajú toho starého Ancient X-mena, tak on povie takú tú, po anglicku je tu All is revealed, vše iž bylo odhaleno. Tak nejak ako by som zakončil toto video, pretože smoke použiteľný asi na to, aby ste utekli a nevystrelili, pretože nech ste v riti. Z toho smoku sa nedá strieľať normálne, nakoľko spod máte 15 km, Venecia má 10 km, tak tam je to akože použiteľnejšie tu pri tej veľkej ráži, proste ten smoke je fakt skôr na utekanie, zdrhnutie, alebo prípadne na presun k nepriateľovi, tak aby vás nebolo vidno. APčka sú klasické jak Roma, delá disperzia a la Roma, to je celé také akože tá Roma není dobrá bitevka, nikdy ani nebola ani nebude. A oproti tomu, čo na tej osmičke sú lepšie bitevky, toto dostalo na miesto hečok sapy, ktoré áno, pri tej disperzii, keď sa trafia, tak spôsobia niečo, ale keď sa netrafia, kámo, to je normálne plač doslova a slzí ako krokodíl, kde si hovorí, že keď sa netrafíš, tak byť to hečko, aspoň by mu hodilo oheň, aspoň by si nejaký ten damage napižlal a musí s tým veľmi, veľmi narábať a vyberať. Každopádne poviem takto, že ja som s tým dal krakena, kto dal viac, easy, takže ja to urobím tak, že chcete vidieť krv, killy, máte krv, hej. Je tam 5 kilečkov, tam je, tak čo, dobré video, ne? Na čo robiť niečo nové a ďalšie? Každopádne damage budú v iných videách, minimálne v tom, čo bude nasledovať, to už ste možno videli pri kliknutí. Dobre, toto je Vittorio Veneto. Jako, to je skoro ako Cornetto od Algidy. Vidíme sa v ďalšom videu. Bobe láska.